Dnes si povieme niečo o tepovej frekvencii. Ako ju meráme, na čo je to dobré ju merať, čo nám hovorí o našom srdci a o našom zdraví alebo živote. Moje meno je Vratko a nachádzame sa aktuálne v Neonke. Neonka je priekopník v skupinovom cvičení, prináša nový pohľad na skupinové cvičenia. Ako posledné to bol trip na bicyklo s veľkou projekciou, preto aby sa ľudia zabávali a vtiahli do tréningu, aj keď sa im možno niekedy nechce. Druhá vec, ktorú prinášame od tohto roku 2024 je meranie tepovej frekvencie počas tréningu, kde rozdávame ľuďom zadarmo merače na rameno. Ale samozrejme, ak má človek vlastný hrudný merač od spoločnosti Polar alebo hodinky, tak ho vieme veľmi rýchlo a jednoducho pripojiť k tomuto meraču. Poďme na to. Tepová frekvencia ako taká je počet úderov srdca za 1 minútu. A to, ako trénujeme, sa rozdeľuje na určité úrovne, alebo niekde hovoria zóny. Máme tu červenú zónu, máme oranžovú zónu, zelenú, samozrejme modrú, ale aj sivú. A je to rozdelené zhora, je to pekný ako semafor na rýchle zapamätanie. A ide to po 10%. 190, 80, 90, 70, 80 a tak ďalej. Čo nás zaujíma je to, že vlastne je nejakých 5 zón, a v každej zóne som v inom tepovom pásme a každá zóna je na niečo dobrá pre srdce, ale aj pre telo. Dostaneme sa k tomu, čo je na čo dobré. Kľudová, ale najskôr si povieme niečo o kľudovej tepovej frekvencii a o maximálnej tepovej frekvencii, ktorú vieme vytočiť na našom srdci, a to už či už na intervalových tréningoch, alebo na bicykloch, alebo pri behu, na plávaní a tak ďalej, pretože to, ako máme napríklad kľudovú tepovú frekvenciu, nám povie veľa o tom, či sme trénovaní alebo nie. Poznáte to, keď prídete k doktorovi a on vám začne merať kľudovú tepovú frekvenciu a povie vám, vy niečo športujete alebo niečo robíte. A to vie práve podľa toho, že vlastne vaša tepová frekvencia sa drží celkom nízko. Je to niekde medzi 60 až 100 úderov. Je lepšie, čím je nižšie, tým je to lepšie. Prečo? Pretože ak si v kľude, tak povedzme niekomu bije to na 69, niekomu na 50 a vedľa teba sedí človek, ktorý má kľudovú tepovú frekvenciu 120, tak si uvedom, že za 1 minútu jemu to srdce bude byť dvakrát viac než v tebe. A to je dobre, pretože v podstate za jeden deň je tých úderov oveľa viac a tým pádom si môžeš v podstate šetriť svoje srdce na to, aby si mohol žiť dlhšie. Dáva to zmysel? Ja verím, že to dáva zmysel a samozrejme k ďalšiemu bodu sa dostaneme hneď. Je to maximálna tepová frekvencia, ktorá sa vzorcovo vypočítava jednoducho. 220 minus tvoj vek. Takže ak je tvoj vek povedzme 40, tak tvoja maximálna tepová frekvencia je 180. Lebo 220 minus 40 je 180. Ale to nemusí to byť frekvencia, ktorá je totálna, pretože ty počas tréningu a počas merania môžeš to prestreliť. A to znamená, že si nastaviť odznova všetky tie časové pásma alebo frekvenčné pásma, ktoré máš. A teda tvoje výsledky budú pochádzať z reálnych meraní, na reálnych tréningoch s reálnymi prístrojmi. V Neonke ako také cvičíme rôzne cvičenia. Niektoré sú zamerané na silu, niektoré na flexibilitu a niektoré na kardio. Flexibilita tu není, ale tá sa pohybuje niekde tam, kde aj sila. A to tepová frekvencia pri sile, ktorú tu robíme, strength development, body pump alebo core, tá tepová frekvencia sa väčšinou pohybuje vo veľmi ľahkej alebo strednej záťaže, pretože tam srdce nie je tak namáhavé a kardiovaskulárny systém ako svaly. Jo? Tam je určitá svalová skupina namáhaná a tam sa vháňa všetok ten tep, všetká tá krv, kyslík a všetky tie živiny a ostatné potrebné na to, aby ten sval fungoval. A väčšinou, keď ten sval alebo tá skupina svalov nie je veľká, tak tá tepová frekvencia nám nevystrelí hore. Čo je však opačne pri kardiocvičeniach, kedy sa hýbe celé telo, hýbe sa v rôznych smeroch a vlastne to srdce alebo to telo musí dodávať kyslík do celého tela.
do každého svalu, ktoré sa hýbe a preto tá tepová frekvencia stúpa vyššie. Pričom tie kardio cvičenia máme rôzne typy. Pri grid a sprint je to intervalový tréning, kde našim cieľom je dostať tú tepovú frekvenciu do maxima. Jo? Dostať sa na maximum, dostať sa do červeného pásma a to niekoľkokrát počas 30 minútového tréningu. To neznamená, že by som tam mal byť celý čas, mal by som sa tam dostávať niekoľkokrát, pretože ak mám srdce trénované, tak ako rýchlo viem skočiť do červeného, tak malo by aj rýchlo klesať. Potom máme ostatné tréningy ako body attack, body combat, body step, trip, RPM, jumping, tabata, kde sa pohybujeme od strednej po ťažkej a sú tam treky, kedy sa dostaneš až do maxima a potom zase ideš späť. Takže vlastne všetkých cardio tréningov, ktoré sú dobre vytvorené, by som sa mal dostať cez rozcvičku, cez tréning v strednej záťaži až po ťažku a niekedy až po tú maximálnu, pretože aj tam sú výsledky a tam sa spáľuje aj nejaká energia, ale k tomu sa ešte dostaneme v ďalšom slajde. Takže tie výsledky, ktoré mám počas tréningov, cardio, sú jednoduché. Máme to rozdelené podľa čísel, podľa zón. A ak som dole, tak som v aerobnom pásme. Čo to znamená? Moje telo má dostatok času na to, aby spáľovalo kyslík a tuk. To znamená, že vlastne príde tuk, príde kyslík, spolu sa to nejak v tej spáľovni spáli, vzniká z toho nejaká energia potrebná na pohyb. Väčšinou v silovom pásme som teda v rozcvičke, zahrievaní a modré pásmo je regeneračné, alebo ho volajú tiež na spáľovanie tukov. A áno, všetci chceme spaľovať tuk, ale v podstate spaľujeme aj cukor. Nikdy to nie je tak, že spaľuješ iba cukor alebo iba tuk. Väčšinou je to nejaký pomer. Vlastne v aerobnom pásme ten najväčší pomer, možno nejakých 80 a viac percent bere tuk. To ostatné je cukor. Potom ideme do kondičného pásma, kde vlastne sa už prekrýva aerobná a anaerobná aktivita. Anaerobná aktivita je spaľovanie cukrov, to znamená, že telo už chce čo najskôr vytvárať tú energiu a ten tuk je trošku pomalší na vytváranie energie. Je to ako keby, neviem, máte pec a hádzete do pece veľké dreva, tak tie dreva ako energia ako tuk horí pomaly, výživnosť, teplo je všetko fasa, ale keď tam začnete hádzať štípky alebo papier do tej pece, tak začne to rýchlo blknúť, rýchlo vzniká nejaká energia, ale tá energia aj rýchlo zaniká. A to sa deje potom pri spáľovaní cukrov, keď už ideme do žltého a červeného pásma. Ale tým, že ja spáľujem veľa energie, vzniká hlavne niekde na pomedzi žltej a červenej tzv. EPOC efekt. Tá žltá je väčšinou spáľovanie tukov, ale aj cukrov, ale aj v tej žltej vytvárame laktát, vlastne laktačná zmena tam je. Človek vytvára laktát, čo je pri výrobe alebo pri spáľovaní cukrov sa vytvára laktát, ale ty dokážeš ten laktát spáľovať ďalej, takže vlastne niekde v žltom pásme sa telo učí, ako ten laktát spáľovať ďalej. Ale keď ideš ďalej až do červeného pásma, tak v podstate si v takom deficite kyslíkovom, že vytváraš ten EPOC, čo je Extended Post-Oxygen Consumption. To znamená, že po tréningu tvoje telo potrebuje o mnoho viac kyslíka, tvoje tepy budú vyššie aj po tréningu, na to, aby sa telo dostalo do nejakej homeostázy a do rovnováhy. A teda, ak to vezmeme úplne jednoducho a zgrcneme to do jedného slova, tak sivá je rozcvička, modrá je regenerácia, zelená je kondícia, oranžová je vytrvalosť a červená je výkon. To spaľovanie, ako som už povedal, pri spaľovaní energie sa to mení. Tu máme niekde tuky, toto je tuk, ktorý klesá zo zvyšovaním tepovej frekvencie, spaľovanie tukov klesá a spaľovanie cukrov stúpa. Takže stále, keď som v nejakom pásme, tak stále spaľujem nejaké množstvo tuku, nejaké množstvo cukru, ale niekde sa tá krivka pretne a niekde ten tuk už klesá k nule, ale ten cukor bude šľahať dole a to je väčšinou v tom červenom pásme. Čo však ale neznamená, že niektorí hovoria, že lepšie spaľovať tu, lepšie cukor, je to jedno, v podstate na konci dňa je dôležité, koľko tých kalórií si spálil za celý deň a
koľko si tých kalórií prijal za celý deň. To znamená, že či ty máš nadbytok tej energie alebo deficit. A tam sa potom to rozdeľuje, čo budeš priberať alebo chudnúť. Jednoduché. Nejaké výsledky, ktoré je možno vidieť aj počas merania u nás v Neonke, počas merania Polar. Vidíš priebeh svojej tepovej frekvencie a taktiež nejaký zápis, v ktorej hladine si sa pohyboval ako dlho. Tak napríklad tento tréning môj tripu bol tréning vytrvalosti, viac menej, keďže som trénoval aj vytrvalosť, kondíciu a samozrejme aj z časti regeneráciu, to je niekde tu na začiatku. A ako vidíš, strieda sa to. Ide to hore, ide to dole, niekedy to ide až do červeného pásma a toto je správne vytvorený tréning na to, aby kombinoval rôzne tie tepové frekvencie na to, aby moje telo z toho dostalo maximum. To znamená, že som posilnil aj svoju vytrvalosť, aj svoju kondíciu a vo všeobecnosti, ak som človek, ktorý je iba hobby športovec, to znamená, že je to moje hobby, tak toto je ideálny pomer, alebo teda ideálny stav, že prechádzam cez všetky pásma a moje telo si z toho vie zobrať to, čo práve potrebuje v ten daný moment, v ten daný tréning. Takto vyzerajú výsledky skupiny, každý to má ináč, podľa toho, ako je trénovaný, ako sa možno vyspal v daný deň, čo všetko robil, koľko dní predtým trénoval a tak ďalej. Takže napríklad tento človek bol aj v červenom pásme a bol tam dostatočne dlho, čo nám môže hovoriť o tom, že to kardio, alebo ten jeho kardiovaskulárny systém je veľmi preťažovaný, alebo teda nie je tak vytrénovaný, aby sa dokázal vysporiadavať s tým pohybom. A je teda na ňom, a na človeku, aby trénoval pravidelne, pretože ak chce tieto čísla dostať niekde sem, z červeného sa dostať nižšie, potrebuje pravidelný kardiotréning, aspoň 3-krát do týždňa. A či už to bude HIIT, grit, sprint, attack, combat, to nechám na teba, podľa toho, čo ťa baví najviac. Ako taký, čo je náš cieľ srdcovej činnosti, čo tým chceme sledovať? Proste jednoducho chceme zlepšiť svoj výkon a vytrvalosť, aby naša tepová kľudová frekvencia sa znížila, pretože vtedy ako keby žijem dlhšie, pretože moje srdce je menej namáhané počas dňa, počas všeobecnej klasickej práce, ktorú robím celý deň, sedím na gauči, jem čipsy a tak ďalej. Ale taktiež je zlepšiť VO2 max, a tu sa na chvíľu zastavím, pretože VO2 max je schopnosť nášho tela, a nie srdca, ale kardiovaskulárneho systému, všetkých ciev, všetkých vlásočníc v tele, zobrať si z tej krvi, z tých červených krviniek kyslík a použiť ho. Keď nie som trénovaný, tepy mi skáču hore, a to hlavne kvôli tomu, že vlastne ten sval, tie vlásočnice, tie žily, oni síce tam ten kyslík je, ale oni si ho nevedia zobrať z tohto. Nevedia si ho zobrať z riečišťa, on tam kyslík lieta a to telo si nevie. Ale proste tak, ako trénujem, tak telo sa prispôsobuje a snaží sa zefektívniť tú prácu. To znamená, že srdce mi bude biť a to naše telo sa bude snažiť spotrebovať viac a viac kyslíka v obehu. A čím väčšie to číslo v podstate je, tým to znamená, že môj kardiovaskulárny systém, vlásočnice, žily a tak ďalej sú schopné nielen distribuovať, ale moje telo, moje bunky, moje svaly, moje svaly dokážu si viac zobrať toho kyslíka, viac ho použiť a v podstate jeden nádych viem ako keby lepšie fungovať, čo nám bude znižovať tepovú frekvenciu. A to je cieľ, mať nižšie tepovú frekvenciu a žiť dlhšie, žiť zdravšie, žiť úsmievavo a užívať si každý deň. Ďakujem za pozornosť, toto bolo odo mňa v takej light verzii, narýchlo, na pár minút, všetko. Dúfam, že si z toho niečo zobral a že sa vidíme na tréningoch, kedy začíname merať aj tvoju tepovú frekvenciu a v podstate v priebehu času ty chceš vidieť, aby tvoja kľudová frekvencia klesala. Ak ťa zaujímajú ďalšie informácie ohľadom toho, čo robím, čomu sa venujem, pretože venujem sa okrem tepom aj mysleniu a behaniu a tak ďalej, tak ma môžeš sledovať na sociálnych sieťach, a to hlavne na Instagrame a na TikToku. Daj mi follow, dozvieš sa viac.
Ďakujem.